Čaute decka, pozývam vás na super detskú túr, kde sa nielen dobre zajazdíte, ale sa aj dobre zabavíte. A tento rok súťažíme v 9 mestách, ktoré sú Rimavská Sobota, Šamorín, Žilina, Spišský Hrhov, Nová Dubnica, Trnava, Topolčianky, Nitra a Košice. Takže bicyklovanie je veľkou zábavou a ja som tiež začínal na takých podobných pretekoch ako vy. Takže si to užívajte, makajte na sebe, trénujte a ja sa veľmi teším, že na niektorých skôl sa dúfam vidíme. Čaute.